Divadlo Andreja Bagara v Nitre každé 3 roky zaradí do svojho repertoáru rozprávku. Tento rok padla voľba na známeho obyvateľa ríše hmyzu s bodkovanou šatkou okolo krku. Malá pomôcka? Lúčna džungla, hmyzia zábava. Viete? Neviete? Siahli sme po Ferdovi Mravcovi, po ikone, ktorého pozná každý aj dospelý z detstva a je to veselé, je to iná rozprávka, je to tak ako možno ešte Včielka Mája, je to taký pohľad na lúku, kde naozaj tá malá zápalková škatulka je zrazu veľká ako dom, kde tráva je vysoká ako panelák a chceli sme urobiť naozaj rozprávku, kde deti budú môcť vidieť takýto prírodný svet, takýto svet, ktorý je výtvarne zaujímavý, že naozaj sú tam obrovské púpavy, obrovské listy, obrovské vrchnáky z fľaše, že je to naozaj taký pohľad, ktorý sa asi človeku bežne nenaskytne a je to pre tie deti zaujímavé, spektakulárne. Okrem Ferda Mravca si v nitrianskom divadle vyhliadli aj režiséra Jakuba Nôtu, ktorý predstavenie s hercami pripravil. Ide o to vyrozprávať príbeh a tu ten príbeh není nijak, by som povedal, náročný. Je to veľmi jednoduchý príbeh o takých obyčajných veciach na lúke, ktorý sa snažíme odohrať tak s ľahkosťou, so šarmom. No, snáď sa nám to bude dariť do budúcna. Tak uvidíme. Koho nápad boli tie akrobatické prvky? Tak hľadali sme spôsob, akým vlastne to rozprávať, lebo je pravda, že tá Sekorová knižka je veľmi pôvabná, ale jej pôvab netkvie v nejakej dramatickej zápletke alebo situácii, ale skôr v radení takých veľmi obyčajných lineárnych príhod. No, tak sme hľadali spôsob, akým tie príhody ozvláštniť, aby bolo zaujímavé sa na tie postavy len tak dívať, pretože Shakespearea sme z toho dostať nevedeli, no. To nie, ale inak ste z toho dostali slušný cirkus, pán režisér. Ak vám vrta v hlave, o akých akrobatických kúskoch to rozprávame, tak sa dobre pozerajte. Herci skáču na trampolínach, lezú po závesných šáloch, visia na nich dolu hlavou, behajú po javisku na skákajúcich topánkach. Niet divu, že noha herečky Aleny Pajtinkovej skončila v sadre. Na záver sezóny sa mi zdá, že celkom náročné predstavenie. Veľmi náročné predstavenie, aj keď sa nezdá, ale je náročné. Trvá 1:20 cca, ale je veľmi náročné. Čo bolo najnáročnejšie? Boli to tie akrobatické prvky? Aj tie akrobatické prvky, ale je tam aj samozrejme aj trošku činohry. A v podstate zladiť to dokopy, aby to bolo zrozumiteľné, aby tá akrobácia, aby deti neodišli z predstavenia a nerozprávali len o tom, že ako sme skákali, ale aby sa aj niečo tak dozvedeli, naučili a trošku, aby sa aj zabavili. Ja som si najprv myslel, že to bude ľavou zadnou. Rozprávka si povie, že žiadna psychológia, že nič tam ako netreba riešiť, jak v nejakých drámach sociálnych a takýchto veciach. Ale poviem ti, že bola to strašná fúška, čo sa týka vôbec tej celkovej fyzickej námahy, čo tam robíme a vôbec tá koncentrácia všetkých tých udalostí, ktoré sa tam udejú na tej lúke. Takže až do samého konca sa to stále ako menilo, vymýšľali sme niečo, že ako bude fungovať lepšie a neustále, ešte aj teraz je to stále strašne musí byť človek koncentrovaný a o to, že sú tam, o to viac, keď sú tam tie decká. Deň pred predstavením netreba zbytočne oslavovať narodeniny a rôzne iné sviatky a trošku je tam veľa, aspoň pri niektorých postavách veľa prevlekov, takže tak sa akože aj zapotíme a tak, ale na druhej strane, pokiaľ deti sa z toho tešia, tak aj my sa tešíme. Ako si zvládol to, čo si práve pred chvíľkou povedal, neoslavovať deň pred predstavením narodeniny, lebo ak sa nemýlim, tak včera si mal narodeniny. Zvládol som to, pretože som prišiel do veku, kedy som už až tak veľmi to nejak neoslavoval. Skrátka, premiéra a Ferdo Mravec bol tentokrát v 34 rokoch na prvom mieste. Ako dlho si trénoval na tomto, čo máš na nohách? Celý čas, celý skúšobný proces vlastne 2 mesiace. A nebál si sa? Nie, ani na chvíľu. Bola to skôr výzva. Skôr ja mám z takých vecí radosť, nie je strach.
je to zatiaľ také jedno z tých najnáročnejších predstavení, čo vôbec teraz hrávam, čo som začal hrať. No. Kto mi dá toto na nohy, kedy v živote, neviem, vo fabrike by to asi neurobili, takže som veľmi rád, že tu sa k tomu podujali práve v tejto rozprávke a mám z toho radosť. Ja ich obdivujem naozaj. Ja som sa síce tiež trošičku natrapila na tom kruhu, ono to tak ani nevyzerá, ale vy stále pracujete vlastne s vlastnou váhou, čo je najťažšia asi vec v rámci posilňovania a všetkého. A ja tam mám iba takých pár poz, pretože môj kostým mi to asi tak moc neumožňoval, som sa tam zasekávala s tou svojou krinolinou, ale oni sú úžasní, naozaj. Je to úžasné, čo dokázali. Osi je úplne bravúrny v tých šáloch, takže ja im gratulujem a ich obdivujem. Poznali sme to, obdivovali sme to a teraz je aj taký trend, ten nový cirkus a vôbec aj českí bratia, Laputika, rôzne súbory, skúter, tak nás to tak vyskúšajme to, nebude to samozrejme, to nechcem povedať, že sme takí ako oni sú vymakaní, ale že pokúsme sa aspoň približne pre tie decká, že dá sa to, že nie je to až také teda náročné, tak sme sa snažili, či to vyšlo neviem, ale bude sa to zlepšovať ešte. Som rád, že sme sa takto ako aj fyzicky mohli trošku zdokonaliť. Keby som aj ukázal. Ale nebudem teraz machrovať, lebo... No ale na to som sa práve chcela spýtať, lebo ono je to asi veľmi fyzicky náročné šplhať sa tam po tých šálach, najmä keď to človek nikdy predtým neskúsil a vy ste mali len 2 mesiace skúškové obdobie. No 2 mesiace, áno. Za 2 mesiace som bol sám prekvapený, že sa toto udialo a že sa mi tak vyrysovali tie svaly, že naozaj letné kúpaliska. Si pripravili na letnú sezónu. Áno. Kým sa však Ferdo Mravec odoberie užívať si divadelné prázdniny, čaká ho ešte veľa predstavení, pri ktorých poteší detského diváka. A s tým môže byť niekedy trošku problém. Je veľký rozdiel mať detského diváka v publiku? Je to obrovský rozdiel, lebo ten detský divák je veľmi úprimný, on vám dá hneď najavo, že čo sa mu páči a čo sa mu nepáči. A o toto viac stojí niekedy energie držať pozornosť toho detského diváka, ako držať pozornosť dospelého diváka. Predsa ten dospelý divák naozaj aj počúva, vníma iné veci ako ten detský divák. Detský divák potrebuje byť, on má nenormálnu fantáziu, podľa mňa niekedy aj bez hraníc a treba mu tú fantáziu proste stále nejako držať ho v napätí, totálne. Musím povedať, že vlastne v tomto divadle som začínala s detským predstavením a to bola Perimbaba, čiže tie skúsenosti asi mám s detskými predstaveniami. A ja mám rada tieto predstavenia, sú také hravé, plné energie a fantázie, čiže je to veľmi milé a tá odozva detí je úžasná. Začnú kričať, potom už človek nepočuje ani vlastné slovo. No ale vlastne je to dobre, lebo oni ťa navigujú, hej, tým príbehom, že čo máš, kde ho máš chytiť, ako máš chytiť. Ja som hovoril, že oni by to odohrali aj sami, len s tebou, že by ti hovorili, kam máš ísť, hento mu daj bombu, hento zober, hod na ňo kameň a tak ďalej, no ale musíme sa držať nejakých tých mantinelov. Toto je moja prvá rozprávka vôbec, takže pre mňa to bolo prvé stretnutie s detským divákom a ja som tak veľmi šťastný, tak ma naplňa vlastne hrať tie doobedné predstavenia, pretože to je neuveriteľné, keď stovka ľudí zrazu z hľadiska, nie z javiska kričí, ale z hľadiska kričí, že tam je, alebo chyť ho, alebo neberte ho do väzenia, on je nevinný a podobné. To je niečo tak dojímavé, naozaj mám niekedy pocit, že ja mám z toho väčší zážitok, jak tie deti. Premiéru Ferda Mravca si detskí diváci vychutnali v rámci Medzinárodného dňa detí. Ísť sa pozrieť na toto predstavenie je však dovolené aj inokedy a samozrejme aj dospelým.